Vzdelávací program Ja aplikovaná ekonómia ponúka podnikateľské, ekonomické a finančné vzdelávanie študentov stredných škôl. Žiaci si založia vlastnú firmu na obdobie školského roka, ktoré pod vedením učiteľa funguje ako ktorákoľvek úspešná firma na trhu. Evanjelické gymnázium v Tisovci je už od roku 1994 zapojené do programu Junior Achievement, ktorý je založený na základe Baťových princípov podnikania. Študenti okrem základov ekonomickej teórie získavajú skúsenosti aj z vedenia firmy. Funguje to na princípe toho, že sa uskutočňuje riadne ustanovcovalné zhromaždenie, predtým sa upisujú akcie, predtým sa pripravuje marketingový plán, podnikateľský plán, teda celkovo finančný plán a vlastne je to učenie zážitkom. Každú jednu aktivitu premieňame vlastne až do konečného výsledku, až po finančné zúčtovanie. To znamená príprava akcie, príprava rozpočtu, zorganizovanie marketingovej aktivity. Tento predmet sa vyučuje vo štvrtom ročníku. Z hľadiska podnikateľského plánu študenti prichádzajú s nápadmi, čo budú vyrábať. My ako štvrtáci sme v septembri boli na jednej exkurzii, kde sme cestovali všetci spolu autobusom a tam sme sa dozadu tak zgrupili, akože naša firma, a začali sme presne toto riešiť, pretože sme to potrebovali zapísať do podnikateľského plánu. A vlastne tam padli nejaké tie prvé návrhy a bol to najprv ten náš rúž a od toho sa odvinula vlastne aj pasta. Na základe vlastne takých environmentálnych aj toho, aby sme podporili náš kraj. Tieto produkty sme prvýkrát predstavili samozrejme v škole, pretože táto škola je náš trh. Predstavili sme ich učiteľom, žiakom, robili sme rôzne aktivity pred Vianocami, robili sme aktivity na Valentína. Boli sme v Čechách, v Hradci Králové, na Českom veľtrhu. Spomedzi 20 študentských firiem bola práve GET Company z Tisovca tá, ktorý svojimi výrobkami najviac zaujala porotu a získala tak na 5. ročníku veľtrhu Ja firma prvé miesto. V podstate to bol náš prvý veľtrh a bolo to možno taká výzva kvôli tomu, že museli sme pracovať ako tím. A v čom som ja bodovala? No ja som sa prihlásila do súťaže 90 sekúnd pred investorom po anglicky. Takže v podstate za 90 sekúnd som mala zhrnúť, čo robíme ako firma, naše produkty, a mala som imaginárneho investora presvedčiť o tom, aby si kúpil náš produkt alebo podporil ho, vlastne zafinancoval. V školskej firme má každý svoju pozíciu. Takže ja som prezidentka tejto našej školskej firmy, čiže vlastne je to kvázi tá najvrchnejšia pozícia a vlastne mám pod sebou manažment. Mojou úlohou je riadiť vlastne naše firemné stretnutia, dozerať na priebeh tých stretnutí a zároveň na všetky akcie, ktoré organizujeme, a na nejaké plánovanie tých ďalších akcií. Tak viceprezidenta pre marketing je úlohou hlavne popropagovať tak ako naše výrobky, tak aj naše akcie, ktoré hlavne organizujeme. Robíme to v škole, propagujeme akcie hlavne prostredníctvom plagátov, školského rozhlasu a takisto oznamov v triedach, čo chodíme konkrétne k ľuďom a lákame ich na naše akcie, dajme tomu. A produkty taktiež prezentujeme cez Instagram alebo Facebook. Viceprezident pre ľudské zdroje, máme na starosti tie medziľudské vzťahy. A ja ako keď som viceprezident, tak pod sebou ešte máme kultúrne oddelenie, športové oddelenie a charitu. Teda zaoberáme sa dochádzkou, výplatami a takými vecami, teda spolupracujeme aj s ostatnými oddeleniami. Program neprebieha len na fiktívnej báze, ale študenti pracujú s reálnymi peniazmi a riešia aj rôzne problémy. Takže keďže sme firma normálne, akože fyzická, teda akože normálne fungujúca firma, tak jasné, že máme aj výplaty a nie sú to nejaké strašne horibilné sumy a mzdy, ale máme určitú tarifu nacenenú, ktorú si vlastne vyplácame podľa toho, v akom sme zisku, a je to také potešenie aj za vykonanú prácu, ktorá nás stojí veľa času, veľa energie popravde, takže tak. V našej študentskej firme sa najviac stretáme hlavne s takými problémami, ako sú, že ľudia sa vyhovajú na druhých, že niečo neurobili alebo niečo zabudli. A ako ste mohli aj vidieť, tak sa tu riešilo, že jedna naša spolužiačka napríklad nedoniesla nejakú prezentáciu alebo tak, a potom to my musíme riešiť, aby sa z toho nevyklili ďalšie problémy, a musíme to nejako vyriešiť. Študentov čaká 5. apríla veľtrh v Košiciach, kde bude vyše 50 študentských spoločností, s ktorými sa plánujú popasovať a prebojovať do prvej osmičky.
ktoré potom postupujú do grand finále do Bratislavy a stade výherný tím postupuje na medzinárodný veľtrh do Bruselu. A my im samozrejme držíme palce. Pre televíziu Rimavá Katka Kantorová.